Pekný večer. Dovolte mi srdečne všetkých vás privítať na dnešnom našom vysielaní. Budeme sa venovať veľmi zaujímavej novinke, ktorá prišla do našej spoločnosti. Chcela by som vás tu teda všetkých privítať. Verím, že sa dozviete veľa zaujímavých informácií. A tou novinkou je naša nová kozmetická sada, ktorá je nazvaná kaktusová terapia. A všimnite si toto označenie, nie je to teda len kozmetika, ale spoločnosť ju povýšila podľa teda nás, ktorí sme si aj vypočuli prednášku o tom, ako táto kozmetika pôsobí a čo všetko obsahuje na určitú formu terapie pre našu pokožku. Prečo je to tak? V podstate ideme s trendami, tak ako naša spoločnosť vo všetkom inovuje, hľadá tie novinky, ktoré sú proste najlepšie pre nás ľudí, či už ako partnerov alebo klientov z hľadiska produktov, tak je to aj v tejto oblasti a prináša nám nie niečo, čo má každá firma, ale niečo výnimočné a jedinečné a je to kozmetika, ktorá je založená na výťažkoch kaktusovej vody z radu Opuncia, ktorý má obrovské hydratačné vlastnosti a schopnosti. Prečo je tomu tak? Pretože tento kaktus sa pestuje na alebo teda rastie v takých teplých oblastiach, púšnych oblastiach Severnej Afriky, Strednej a Južnej Ameriky, kde sú tie podmienky veľmi náročné a práve preto vlastne veľmi zachytáva a udržuje túto vodu. Naša spoločnosť dodržiava pri pestovaní aj pri výrobe prísne kvalitatívne pravidlá, všetko je kontrolované. Farmy, kde sa pestuje, sú špecializované práve v týchto teplých oblastiach. Surovina sa spracováva ručne a naša spoločnosť vlastne netestuje tieto výrobky, žiadnu kozmetiku ani žiadne svoje výrobky na zvieratkách, preto vlastne dodržujeme vysoké takisto etické štandardy. O tom, akým spôsobom táto kozmetika pôsobí, prečo je tak jedinečná, aké sú s ňou prvé skúsenosti, keďže na trhu je cca týždeň, nám povie naša partnerka, líderka Ivetka Jandíková, ktorú tu vítam medzi nami a odovzdávam jej týmto slovo ako odborníkovi, ktorý nám určite teda povie a vysvetlí viac. Ja sa na to už veľmi teším. Krásny dobrý večer. Ja som veľmi potešená, že práve túto kaktus terapii môžem ja predstaviť a že už mám možnosť, síce len týždeň, ale pre mňa až týždeň, skúšať túto úžasnú terapii kozmetiku, pretože táto kozmetika má úžasnú zložku v sebe. Povedala by som, že luxusnú až prémiovú. A som veľmi rada, že Greenway zaradil takúto kozmetiku do nášho portfólia. A ja by som vám tak na začiatok rada povedala, že čo je vlastne tá opuncia indická, vlastne aká rastlina sa nachádza v tejto našej terapii kozmetike a odkiaľ je, kde rastie a tak ďalej, aký je pôvod. Takže táto opuncia indická rastie v extrémnych podmienkách, v púšti, kde prežije len málo ktorá rastlina. Má úžasnú schopnosť zadržiavať vodu a chrániť sa pred vysušením a presne vlastne pre túto schopnosť odovzdáva aj našej pokožke, teda ju hydratuje, regeneruje a chráni bunky pred starnutím. Čo sa využíva v kozmetike alebo terapii tejto pleťovej rady je kaktusová voda. A táto voda má takú zaujímavosť, že má až 4-krát vyššiu hydratačnú silu ako aloe vera a dokonca až 10-krát vyššiu ako kyselina hyaluronová, čo mňa teda veľmi prekvapilo, pretože ako kozmetička samozrejme neviem úplne všetko, ale som rada, že som sa dozvedela opäť nejakú takúto vec zo sveta kozmetiky a o takejto úžasnej zložke. Teda táto voda obsahuje veľké množstvo aminokyselín, minerálov a antioxidantov, ktoré pomáhajú pleti zadržať vlhkosť.
Teda vytvára na pokožke prírodzený film, ktorý ju chráni, udržuje ju sviežu počas celého dňa. A vlastne výskumy potvrdili, že extrakt z opuncie stimuluje aj prírodzenú tvorbu kolagénu a obnovuje bunky. Pomáha teda zlepšiť pružnosť, hustotu pokožky a redukuje jemné linky a predĺžuje mladistvý vzhľad. A preto ju dnes používajú prémiové kozmetické značky a veľmi som potešená, že aj spoločnosť Greenway Global. Zaujímavosťou je, že už v staroveku ju ženy využívali a využívali ju na ošetrenie pokožky po spálení slnkom alebo aj po popáleninách. Takže vieme, že fungovala vlastne vďaka jej silným regeneračným a upokojujúcim účinkom. A prečo ju používame aj my v Greenway Global? Greenway Global vlastne využíva čistý extrakt z opuncie v kombinácii s ďalšími rastlinnými zložkami, ako sú vitamíny, ako sú vitamíny A, B, B3, C, vitamín E, vitamín K1, taktiež omega 6 a 9 mastné kyseliny, vápnik, draslík a napríklad je zaujímavý v tejto kozmetike aj sacharid, ktorý udržuje vlhkosť až 72 hodín. Čiže táto terapia je naozaj výnimočná a ja by som vám teraz predstavila to, čo Greenway Global ponúka z tejto terapie, ako sa vlastne rozdeľuje na tú starostlivosť. Takže v starostlivosti máme základnú starostlivosť, anti-age starostlivosť, starostlivosť o telo a čistenie a regeneráciu. Keby som mala začať tou základnou starostlivosťou, poprosím ďalší slajd. Tak v tejto základnej starostlivosti máme krémový fluid pre suchú a citlivú pokožku. Nájdete tam denný hydratačný krém, nočný výživný krém. Ďalej základná starostlivosť pokračuje veľmi zaujímavým produktom, ako je sprej na tvár s okamžitou hydratáciou a tiež osviežujúci krém gel na očné viečka. Poprosím ďalší slajd. Ďalej môžete nájsť v tejto starostlivosti aj anti-age, čo je pre zrelú pleť a tam je denný anti-age krém, nočná regeneračná krémová maska a anti-age krém na očné viečka. Ďalšia starostlivosť je čistiaca, áno, čistenie a regenerácia a tam je micelárna voda, tonikum na tvár a tiež pena na umývanie tváre. Ďalej, čistenia a regenerácia ponúka dve masky, čistiaca a hydratačná a peeling na tvár. A ďalšie je vlastne na starostlivosť o telo a tam je v ponuke krém na nohy s hydratačným a zmäkčujúcim účinkom a krém na ruky s vysokou hydratáciou a ochranou. A ešte taký bonus, ktorý ponúka taký kabelkový Greenway. Sú 3 krémy, ktoré sú na ruky. Jeden je na anti-age, to znamená, že má liftingový účinok pre takú zrelšiu pokožku na rukách a potom s vysokou hydratáciou a taktiež s výživou a regeneráciou. Všetko, čo obsahuje táto kozmetika, si môžete pozrieť v našom e-shope. Dôkladne je tam rozpis každého jedného produktu dopodrobná, každá jedna zložka a naozaj budete veľmi prekvapené, že čo všetko jeden takýto krém okrem tej luxusnej kaktusovej vody obsahuje. Takže ja, keby som vám mala teraz poradiť, tak vám poviem, že ako by ste mali používať, v akom poradí tieto naše produkty. Takže začala by som určite ráno, večer. Starostlivosť o pleť je dôležitá a vždy predtým si treba pleť očistiť. Samozrejme aj po noci si treba pleť očistiť. A ja vám doporučujem používať najskôr micelárnu vodu
potom používať penu na dočistenie a ešte tonikum. Tonikum je vlastne na vyrovnanie pH vašej pokožky. A potom už môžete použiť denný krém a môžete použiť náš ochranný sprej alebo hmlu, ktorá vám vlastne ochráni pleť pred vonkajšími vplyvmi, ako je prach, nečistoty, iné a tak ďalej. A taktiež sa dá použiť napríklad tento sprej, zaujímavosť je, že aj na make-up, že vám ho tak zafixuje. Takže to by bola denná starostlivosť a okrem tej dennej starostlivosti ešte podotknem, že keďže Greenway Global ponúka nie len okrem tejto kaktusovej terapie, ponúka aj inú pleťovú kozmetiku, tak podľa môjho názoru je veľmi dôležité používať aj séra a to sérum vlastne po tom čistení môžete použiť. A máme séra z rady Nyscott, ktoré sú tiež určené na typy pleti, aké potrebujete, také si vlastne používate. No a keď príde večer, tak opäť čistíme pleť, tak ako ráno a používame buď produkty anti-age podľa toho, ako máte pleť, alebo na každodenné použitie vlastne nočný krém. V ponuke čistenia máme aj tieto tri produkty. Čistiaca maska, peeling a hydratačná maska. Tieto produkty sa používajú 2-3 krát za týždeň. Vždy sa použije prvý peeling, aby sa očistila pleť, aby ste sa zbavili všetkých nečistôt a odumretých buniek. Až potom sa používa maska. Je to kvôli tomu, že ten peeling vám krásne tú pleť očistí, že vám vlastne otvorí ako keby tú pleť, tie pory a potom má lepší účinok tá maska, ktorú potrebujete. Keby som to mala podľa seba, teda takú moju prvú skúsenosť po týždni používania, ja môžem povedať len wow, naozaj úprimne, pretože už po prvom použití, a to som začala s touto čistiacou penou, lebo toniku micellárnu som si kúpila až neskôr. Ja som bola taká prekvapená, že naozaj ako sľubuje tá kaktusová voda, že pleť bude hydratovaná, taká napitá, taká pevná, pružná, tak naozaj už len použití tejto peny je tam ten výsledok. No a ja vám teda doporučujem. Táto pleťová rada je určená na všetky typy pleti, ale môžete si vybrať aj podľa typu pleti. Čiže môžete si vybrať na suchú pleť, citlivú pleť, zmiešanú pleť, mastnú pleť, problematickú pleť, zrelú pleť. Všetko tam nájdete. Ja sama som bola prekvapená z toho, že ja som môjmu synovi kúpila na problematickú pleť produkty a povedala som si, idem to vyskúšať, pretože ja mám suchú a citlivú pleť a mne naozaj nie všetko sadne. A takéto produkty, ktoré sú na problematickú a masnú pleť, mi naozaj pleť veľmi, veľmi vysušujú. Ale som bola veľmi milo prekvapená, že moja pleť bola aj po týchto produktoch vláčna, lesklá, vypnutá, bez pocitu pnutia, bez suchosti, bez štípania a bez akéhokoľvek diskomfortu. Takže ja mám naozaj tú pleťovú radu k terapii, keďže je terapii, tak naozaj urobí vám úplne terapiu na pleti a dokonca vôňa je príjemná a máte pocit, ako keby ste sa wellnessovali niekde. Takže to ma tiež veľmi baví na tejto kozmetike, tak vám ju veľmi doporučujem. A ešte jednu dôležitú vec, ktorú vám chcem povedať a ktorú doporučujem každej jednej mojej klientke, že je dôležité sa starať samozrejme o svoju pleť, o svoj zovňajšok, používať prírodné produkty, aby sme si nezaťažovali svoj organizmus nejakými chemickými látkami. Na to veľmi dbajte. Ale dbajte ešte na jednu zásadnú vec a to je, aby to fungovalo 100%, tak sa treba starať o svoje zdravie aj vnútorne. A na to vám viem doporučiť produkty, ktoré sama používam, niektoré už 4 mesiace, niektoré mesiac, niektoré pár dní. A to sú produkty, ako je Fine Coat.
to je produkt na dlhovekosť a mladosť. Produkt Neorezervo, to je produkt na ochranu buniek a energiu. A napríklad produkt, ktorý vám ešte urobí krásne vlasy, krásne nechty a krásnu pokožku. Takže tieto tri produkty vám určite doporučujem to aj mojim klientkám a naozaj tie výsledky sú 1000%. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Verím tomu, že som vás oboznámila s touto pleťovou radou a že naozaj si ju veľmi rady vyskúšate, aj radi, áno, aj páni. A ja by som sa chcela opýtať, či tu máme niekoho, kto už niečo z tejto kozmetiky používa a či by nám vedela niektorá z vás alebo niektorý dať nejakú krátku recenziu, ako ste spokojní a, a čo vlastne používate a aké máte výsledky a či máte výsledky. Takže neviem, kto by sa chcel dobrovoľne Môžem zhostiť. ja? Áno, super. Monika, môžeš? Dobre, potom dám Iva tebe slovo, ak môžem. Tak ja len tak v skratke, ja som túto kozmetiku trošičku skôr vyskúšala, lebo ja som taký človek, ktorý potrebuje vedieť vyskúšať a tým, že ja som aj v Greenway Global, do Greenway Global sa dostala cez moje ruky, tie boli najproblematickejšie a preto som vymenila netoxickú domácnosť a riešila som aj zvnútra, aj zvonku a to boli fiberky, tak u mňa jednoznačne potreboval byť krém na ruky. A tento malinký šikovný pomocník je naozaj vynikajúci. Ja som si ho zamilovala, ja ho mám vyše mesiaca a dennodenne už viac ako polovica tu nie je. Takže malinký, šikovný, krásne vonia a ruky napriek tomu, že ja ich mám dosť zničené, suché, samozrejme pokožka, tak toto je fantastické. A za mňa druhý, ženy, keďže som to mala v lete, toto musíte mať v kabelke. Fakt hydratuje. Teraz až tak teplo nie je, ale bude slniečko, bude svietiť ešte aj v zime. A tento mist je výborný, pretože dodá hydratáciu, dodá sviežosť, zafixuje nielen veci, ale fakt máte pocit, že ste prešli cez hmlu. Takže toto je za mňa v skratke. A Iva, môžeš aj ty máš skúsenosti tiež. Ďakujem. Ahojte, ja používam tie produkty tak nejak mesec a nieco, protože první jsem dostala z Kazachstanu a mám celou řadu, takže všechno jsem vyskúšala úplně. Můžu vám říct, že jsem velice šťastná, protože moje očekávání za prvé se naplnili a za druhé tady jsou produkty, které jakoby předtím jsme neměli. To je ten tonik, který prostě opraví pH kůže. Tady je ta pěna. Já ji mám trošku jiný, protože z Kazachstanu to nevadí, ale to je stejný. Ta mlha, prostě podívejte se. A tak krásně vůní, to je fakt nádhera. Včera jsem měla nějakou slavu a prostě tam jsem měla celý ten balík z forumu a všichni, co to je, říkám, no, takový novinky a všichni se zalepili na tenhle ten sprej, fakt jako výborný, vyzkoušeli si, když měli make-upy, prostě super. Anti-age, to je fakt jako velmi dobrá řada pro zralou pleť, což je ta moje, ale protože já už dlouho používám naše produkty, které jsou bez chemie, tak můžu si dovolit i toto, jakoby, i tady ta série, protože nemám až tak zničenou kůži, mám ji dobře, piju ji veľaby, takže jak uvnitř, tak i zvenku. A to jsou denní, noční, jak říkala Ivetka, s fluidem plus na oči. Na ruce jsou taky velmi dobrý. Já jsem byla zamilovaná, prostě zafixovaná na hemp, na ruky, který byl vynikající, ale velice láskavě jsem potěšená i ta nová řada krém na ruce z kaktusu. Strašně se mi líbí to, že tam už je takový cestovní, balený, malý, balený do kabelky, protože vždycky jsem musela táhat to veľký předtím. Takže to je super. Prostě všechny produkty jsou velice dobrý, stačí, abyste si vybrali to, co chcete.
Masky taky mám, skrap mám, ale jsou v koupelně, nestihla jsem si to vzít. Můžu vám říct, že po skrap kůže je taková jakoby strašně jemná, hebká, úplně taková, jako na miminku, opravdu. A když si dáte i masku, prostě perfektní. Ty masky většinou si dávám v koupelně, protože dokud si udělám nějaké jiné procedury, tak to mám na obličeje. Jinak strašně se mi líbí najskot, ale teďka není to témata. Takže tak, všechny produkty prostě jsou top, všechno jsem vyzkoušela a můžu vám říct, že ať si vyberete cokoliv, neodeláte žádnou chybu. To je všechno. Ešte aj ja by som povedala, keď môžem. Jasne. Nech sa páči. Ja som sa úplne zamilovala do tejto kaktus rady. Bála som sa toho prechodu z toho hempu, ale tiež už mám z Kazachstanu dlhšie a ja hneď ako som to dostala, som to musela skúšať, lebo ja mám proste toto v kúpeľni taký rituál a ja si vtedy oddychnem, úplne sa vypnem. Takže ja mám 10 krokov, áno, keď si to všetko dám na tvár. A fakt, akože tá pena odličovacia je tip-top na jednotku. Toto budem mať stále v kúpeľni, to už nebudem meniť, lebo keď mám niečo rada, tak to nezvyknem moc meniť. A tá hmláta je úplne bezkonkurenčná. Ona tak krásne hydratuje tú pleť. A je to super aj na make-up, keď si to dáte, vôbec vám to nejako nezoxiduje, tá pokožka ostane taká úplne žiarivá, aj ten make-up, on sa tak pekne tak rozžiari, úplne to je perfektné. A ja používam tú anti-age radu a tá nočná maska je 100%. Ona zanechá tú pokožku úplne takú zamatovú, ja to ani neviem vysvetliť, že strašne rýchlo sa vstrebe tá maska, krémom maska a úplne tá pokožka je taká sametová, fakt taká jemnučka a milujem aj krém na ruky, aj na nohy. Ten na nohy trošku je ho cítiť po mentole a je výborný v tom, že sa hneď vstrebe a tie nohy vám ostanú úplne jemné. Čiže nemáte tie nohy masné, aj ruky, to je pre mňa veľmi dôležité, lebo ja to chcem používať nie večer, keď idem do postele, ale aj počas dňa a nebudem sa tu potom šmykať po parketách, alebo capky si tu robiť, takže za mňa je toto perfektné. Aj ten na ruky vlastne teraz cez zimu, ja si celú zimu krémujem ruky a aj s papiermi robím a nechcem, aby zostávali nejaké otlačky po masných rukách, takže za mňa je toto úplne super. Ja fakt každému odporúčam, či už aj puberťáci, je to jemná kozmetika, šetrná, nemôže to nejako ublížiť, zároveň to je hydratačné, podľa mňa aj akože to má dosť taký liečivý alebo hojivý účinok, ešte keď sa to kombinuje s najskot-sérami. A takže ja fakt len odporúčam vrelo, vrelo, vrelo. Ještě bych chtěla doplnit, Áno. že tonik a micelárna voda vůbec nepálí na oči. Proč to říkám? Protože já mám velmi citlivé oči, mám čočky a nemůžu cokoliv. Pár let jsem používala tonik od Tani Ray jenom na oči, jinak vždycky jsem používala rukavice Láska. Ale na oči jsem si zjistila, že prostě s rukavice, když sundávám žásenku, musím být víc upatrena, tak říkám jednoduchý mies tonikem jsem to čistila. Musela jsem si dávat pozor, protože trošku palí na oči. Ale tenhle, to je fakt topka. I pro citlivý oči. Vynikajúci. Áno, musím potvrdiť, aj táto pena absolútne neštipe v očiach a naozaj ja pri mojej citlivej pleti nemám žiadny diskomfort, žiadna stiahnutá pleť ani nič a mňa veľmi napríklad ohúril aj ten peeling, pretože nie je to taký klasický peeling, kde sa vám vsaje tá tekutina do pleti a ostanú vám guličky, ale je to taký krémopeeling. A ja mám naozaj z neho vynikajúci pocit na pleti, že aj keď si spravím peeling na mojej suchej citlivej pleti, nemám ju zase opäť nejakú vysušenú alebo doslova, že zodratú, ale je príjemná, hebká a ešte keď si na ňu dám masku hydratačnú, skúšala som aj tu pre pubertiakov, tak naozaj je tá pleť úžasná, takže
Vrelo doporučujem. Moje deti sú taktiež nadšené z tejto kozmetiky. Týmejka, moja dcéra, tá ju používa každý deň. Ešte robí aj videá pre svoje kamarátky. Už aj kamarátky ju chcú, lebo ona im to ukáže presne ako ja vám. Takže určite ju doporučujem, aby ste ju doporučovali, keď vám bude vyhovovať a aby ste oboznamovali ďalších ľudí s tým, že naozaj táto kozmetika u nás je. Takže pokiaľ vás tu aj niekto pozval, tak kľudne ho oslovte, ako sa k nej dostanete k tej kozmetike. Je naozaj cenovo veľmi výhodná a na to, aké má v sebe zložky, tak extrémne výhodná. Takže ja vám ju doporučujem naozaj vyskúšať. Neviem, či Mirka, ešte ty chceš na záver niečo Ja som dodať? ešte chcela za seba povedať, lebo ja tiež No. vlastne rada skúšam nové veci. Niekedy mi to síce trošku trvá, kým sa k tomu odhodlám, ale v podstate ja som dostala kozmetiku vo štvrtok a tiež som vlastne hneď bola zvedavá na to odličovanie, lebo v podstate sme zvyknutí na rukavičky, takže to je akože taká naša rutina. A väčšinou som nepoužívala odličovacie nejaké veci, pretože takisto by pôsobili tak, že ma štípali, alebo som mala takú napätú pokožku vysušenú. A naozaj som z tej peny bola aj ja osobne prekvapená. Myslím si, že nie je to len čistenie, ale že tá koža zostane taká úžasná po nej, jemná, že v podstate nám aj dodáva všetky tie živiny, ktoré v tom sú a kľudne si to môžeme aj trošku dlhšie nehať na tej pleti. Neviem, či povieš Ivetka, čo proste s nejakým iným čistením sa nedá. A aj tonikum, to som takisto veľmi z toho nadšená a používam vlastne aj ja tu anti-age radu. Masku si dávam vlastne na noc. Sme sa bavili, že to je v podstate ako nočný krém, čiže môžeme to používať každý večer. A tiež som veľmi prekvapená z toho, ako to hydratuje. Napríklad v sobotu ráno som sa nejako tak rýchlo do nejakých takých vecí, hej, rodinných kuchyň a tak ďalej, že som si až na obed uvedomila, že som sa nebola nakrémovať, čo som proste bola veľmi prekvapená, ako dlho mi naozaj tá pleť zostala hydratovaná, hej, že v podstate som to nepotrebovala nejako riešiť. Takže a dnes ráno som sa pozerala do zrkadla a normálne som mala pocit, že už vidím na tej pleti zmeny. Neviem, či to máte aj vy tak, ale No, proste ja pozerám mám si aj na napríklad čelo. oveľa čistejšie pory. No, presne tieto Tuto pory, ja som okolo to nosa, Ivetke vždycky som hovorila. to mala, No, že čierne a teraz tam mám len bodky, ale sú prázdne, proste nič tam není. a ja mám presne takú pleť, že suchú, s rozšírenými Áno, pórmi áno, a v áno. podstate ja dnes tak ráno pozerám do zrkadla, keď už deti odišli do školy, že, že Dejú sa nejaká je tá pleť zázraky. iná. Ja sa Takže ja veľmi som naozaj teším. Veľmi šťastná. sa teším, keď ostatné ženy toto vyskúšajú a takto sa stretnú na ulice a bude jedna druhá sa predbiehať, že ktorej čo lepšie urobilo, pretože táto kozmetika taká je. A takisto aj moje deti mi povedali, ako hovoríte o tých poroch, že mama, však ja už mám čisté tie pory a to ma predtým otravovali, že daj mi niečo, čím si to vyčistím. A vrajím, že skús toto je aj na to. A naozaj, keď už vám dieťa povie, mama, super, perfektné, a robí promo ešte ďalším deťom, tak to je čo povedať. Takže ak už nemáte Ja nikto... ešte na záver, No, neviem, ktoré dobre. produkty obsahujú, myslím, že tie anti-age alebo tie nočné, ešte olej zo semien. Nie len teda vodu, ale niektoré obsahujú aj olej. A čítala som si, že vlastne je to ako prírodný botox, takže možno aj v tom je to tajomstvo, že ten olej je ešte taktiež nielen voda z tej dužiny, ale proste ešte aj olej zo semien, ten je veľmi vzácny, takže pôsobí ako prírodný botox. Áno, máme tu ešte nejaké otázky, ale ja už by som... Je Teda, otázka v chate. áno. Niekto chcel. Počkajte, to Uh, prečítam. Prosím, jaká farba je určená na zmiešanou plet, alebo víte představit, počkaj, ja sa na to musím podívať. To môžem ja prečítať kľudne, Ja, Ivka. pre ktoré typy pleti, aká farba je určená? Ďakujem. To byla otázka Tej od kozmetiky. Inés Santalova. takže táto fialová rada je anti-age na zrelú pleť. Potom táto taká jemne fialková alebo lila.
tu môžete použiť na suchú, citlivú, taktiež na zmiešanú, ale aj na všetky typy pleti. Pokiaľ neviete, akú pleť máte a nie ste ešte zrelá pleť, takže môžete kľudne používať túto radu. No a potom čistiace môžete používať na všetky typy pleti, to sú tieto zelené. A potom je ešte modrá rada a to je rada na telo a ruky. Nohy, Nohy, ruky. nohy, ruky. Tam v Takže podstate, hej. To čistenie je pre čistenie, všetky typy pleti, áno, aj tá čistenie tiež. hydratácia. Áno, toto všetko, tá zelená rada je pre všetky typy pleti a potom to už sa rozdeľuje, že jediný rozdiel je ten, že táto je na zrelú pleť, ale môžete ju použiť aj na všetky typy pleti. Ja ešte nie som až taká zrelá, si myslím. A táto maska je perfektná, nočná. Perfektná. Ja ju používam, doporučujem. Kľudne aj 35-ke, to je jedno. Jednoducho je na všetky typy pleti a nemusíte si z toho robiť hlavu, že akú, pretože sú tam zložky, ktoré pomôžu každej pleti. Jedine, že máte napríklad problematickú aknoznú, tak vtedy je treba tú pleť viac čistiť, viac odmasťovať a vtedy používate tie tonika, pény a micelárne vody a čistiacu masku. Tá je taká, že sa úplne vsaje do pleti a ostáva pleť taká matná. Ona stiahne ako keby ten mas, ale vravím, skúšala som ju aj ja na suchu a nebola som, absolútne som nemala vysušenú pleť, ale príjemnú hebku. Takže hurá sláva do používania. Krémy sa delia podľa typov pleti z tej základnej sady. Tam je určený na suchú, na masnú a na normálnu pleť. Nie tie denné. Tie v Áno, podstate. ale keď si prečítate ten obsah toho krému každého, tak je určené na všetky typy a už potom sa rozdeľuje podľa toho, čo chcete riešiť na tej pleti. Či máte veľmi suchú pleť, použijete denný krém s fluidom, taký jemný, hej, ktorý sa vsaje okamžite. Použijete hydratačný krém, hydratačnú masku. Keď máte masnú pleť, zase také, čo znižujú mas na tej pleti, čiže čistiace masky, pény, peelingy a tak ďalej. Takže pokiaľ by ste mali ešte nejaké otázky, tak kľudne ma môžete kontaktovať do správy, vysvetlím, poviem, poradím. Neviem, či máme ešte nejaké otázky. Toto je taký ženský Zoom. Ale A nie je ženský, je aj pre teba napríklad. no, veľmi málo, lebo ja nie som veľký fanúšik krémikov, áno. Ja objednávam hlavne tak, aby to bolo, o, jak sa to povie, aby to bolo nejaký úžitok, čiže šampón a prach na pranie a takéto veci. Ale viem, že keď si niečo objednám naviac, tak mi to zvýši rating a tým pádom môžem mať zadarmo iné veci. Tak som si tak ako cvične do jednej objednávky hodil krémik z tejto kaktusovej rady, ale som samozrejme zabudol, že aký krémik, a keď sa to rozbalovalo, tak hovorím mojej dcére, Tanička, počúvaj, mám, je tam aj jeden krém, zrejme, a zabudol som, že aký, tak si ho vybal, to bude asi pre teba. Áno. A ona ho vybalila a čítala, že to je krém na nohy. A hovorím si, jaj, aha, tak som si výnimočne objednal niečo pre seba, áno, na moje nohy medzi prstami, aby som mal, aby ma to tak nesvrbelo. A ona hovorila, že čo to tam máte, aké nové krémy, hovorím, vieš čo, všetci na celom svete sú šialení do aloe vera, ale my máme kaktus. My sme viac, áno. Áno. A teraz ona, že tak ukáž, čo máš. A hovorím, dobre, budem ti to ukazovať, ale budem ti to rovno dávať do košíka, aby sme nezabudli. A tak som sa tak robil, som si srandu, že sú tam také pre mňa neznáme pojmy, tak som prišiel, že pena. Hovorí, čo som to preskočil, že pena, chápeš, pena. A ona, že hoď to do košíka. A potom tam bolo také, že maska, hovorím, preskočíme, to je nejaká maska. Hoď to do košíka. Hovorím, čo si ty, však to nemá vôbec žiadny význam. Vieš, že tie ženské veci, o ktorých ja nemám ani poňatia, čo vôbec znamenajú,
ako micelárna voda, hoď to do košíka. Ale však to ani neviem vysloviť, vieš? A natreskala tam toho za 80 eur, áno. A hovorím, na čo to všetko ty dokážeš ako používať? Áno, vy ženy ste neuveriteľné, lebo nám stačí. Ja poviem ti na rovinu, ten krém na nohy asi kľudne natrem aj na ruky, aj na tvár a mne to úplne postačuje. Áno, ale vy ste ako odborníčky v tejto veci, takže ona mi týmto pádom nie, potom sme to dovršili na nejakých 120 eur. Takže mi zvýšila rating len vďaka tomu, že sú to tie ženské veci, ktoré vy obľúbujete a ja v tom nevidím vôbec žiadny význam, ale vidím, že aj na tomto sa dá vytvoriť obchod. A to sa mi veľmi páči. Áno, a Maroška, práve vy tá keď žena, pracujete? a práve tá žena ťa naučí to používať, ako som ja to naučila používať môjho muža. A teraz, keď príde domov, daj mi ten krémik, daj mi hen ten krémik a toto chcem, aj hen to chcem. Takže a potom je vidieť aj na tej mužskej pleti naozaj, že je tam tá starostlivosť. Takže ja doporučujem určite aj mužom starostlivosť na, o pleť. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste tu dnes s nami boli, že ste zazdielali tiež svoje skúsenosti. Verím tomu, že tí, ktorí ste tu prvýkrát, že vás to oslovilo, že pôjdete sa pozrieť bližšie na tú našu terapiu pre vašu pleť a prajem vám ešte príjemný večer a vidíme sa na budúce. Ďakujeme ti, Ivetka, veľmi pekne za tvoje skúsenosti, veľmi si to vážime, že sa s nami podelila a samozrejme každý, kto zazdielal tie svoje. Majte sa krásne, pekný večer. Ďakujeme. Ďakujeme, dobrú noc. Dobrú noc. Ďakujeme.